Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. A mám málo času. Tiger Woods sa preslávil v golfe. Teniska Karolina Plišková. Lákajú ma lovli, neviem prečo. Osviečím je v Poľsku. Miliarda má 9-0. Baťa Zlín. Opäť o 10, o 15, o 20, o 25, 86. Za chvíľu som na konci. Donato 1999. Ktoré pierko patrí Kolibríkovi, Bčko. Beatles Liverpool. Černobyl, havária 86. Malba vodovými farbami, akvarel. Číslo na miesto otáznika. 7x3 je 21, 2x1 je 2, 4x2 je 8. Harryho Pottera, hral Radcliffe. Jablko spadlo, Newtonovi na hlavu. Stojí daj prednosť jazde 8 uholník, ktorý kufor chýba, bude zelený a bude tam srdce, čiže 6. Ostravková bytosť, jednorožec. Zastavíme to hneď. Ľudské srdce, necievna, nervová, cievna.